Keď medveď zakázal všetkým zvieratkám byť v lese, všetkým, áno. Úplne všetkým, totálna prohibícia, zvieratka nesmú piť. Medveď, koho stretnem, opitého, to okamžite to mojou veľkou klopou takto zahluším. Tak samozrejme, zvieratka. Trošku sa to prehyplo. To bol iný vtip. Freud by ti to vysvetlil. Zvieratka pozorneli. Každý si dával pozor. A na druhý deň teda medveď robí kontrolu po lese. Zrazu vidí za stromom uši. Vyťahne tie uši na bomby, úplne na šalát. Zajac. Dobre, ešte raz ťa stretnem. Tak naozaj ťa zahlušie. Mal som tam nejaké zásoby ešte. Prepáč, fakt, posledný krát. Okay. Ďalší deň. V tráve zrazu vidí ušiska, vyťahne. Zajac. Som ti hovoril, ja tu už ťa zahluším. Je tak ešte, ostatné zvieratka mali nejaké zásoby, no tak som musel podopieť aj to, fakt nie. A naozaj to je posledné varovanie. Tak už teda chodí ten veď na tretí deň po tom lese a nikoho nič, zrazu len z jazierka vidí uši trčia a slamka. Vyberie, že uši vyťahne z tej vody, na bomby samozrejme našala zajac. Zajačisko, som ťa varoval a povedal som, že žiadne zviera nesmie piť. Je ti to jasné? No, tak zviera. Zviera to nie, ale my ryby.